Aj okolie školy môže dobre vyzerať. Máme tu beatria v projekte našej školy, jedno už je úspešne zrealizované. Multifunkčné ihrisko, to sa nachádza v inej časti budovy. A zároveň slúžiť na oddych. Toto je tá oddychová zóna, naše atrium, ktoré by sme chceli zveriť vám. Chceme, aby to bolo zelené, chceme, aby to bol taký priestor na získavanie pokoja. Nová záhrada v nedeľu o 15:45 na Jojke.